inšpirácie na pridávanie toho, čo by ste mohli pridať na sociálne médiá, tak je tu aj funkcia odporúčané. A to je vlastne zoznam takých najlepších článkov za posledný mesiac, ktoré boli na internete, čiže články, ktoré mali najväčšiu odozvu. Viete si tu zadať tému, napríklad máte klienta, ktorý sa zaoberá webdizajnom a chcete zdieľať nejaký zaujímavý článok na jeho sociálnych médiách, tak si zadáte tému webdesign a vyhodí vám to najlepšie články, ktoré momentálne sú na internete. Tieto články buď viete priamo zdieľať ďalej, takýmto spôsobom, alebo si ich viete upraviť. A to tak, že si ich zakliknete, stlačíte vhodný obsah a priamo tu sa vám otvorí editor. Čiže ako keby zdieľame cudzí zdroj, text. Áno, ale viete si ho upraviť podľa seba, čiže preložiť alebo podobne. Takže to sú odporúčané.